Добрий вечір. Я сам Анді Гілард. У мене з іменом Фрэнк Квінта, від англійська. Вітайте в мотром салоні. Myslel, že Feničania vymysleli peniaze a nechal som si to zistiť a nie je to tak. Libičania. Libičania? Vraj Libičania a ešte sú znaky, kde si v Mezopotámii. Ale myslím konkrétne teda. Besedy. Tak aby sme boli aktuálni, aby sme boli bližšie pri diváku, aby sme sa vedeli rozprávať a besedovať, diskutovať o problémoch, ktoré sú v tejto spoločnosti. A nie iba v spoločnosti, predovšetkým v divadle. Hej, a to isté divadle, tie je spoločnosť. Takže chceme byť otvorenejší a bližšie pri tom divákovi. Aby to Národné divadlo, a nie iba Národné, bolo nejakým takým uzavretým skanzenom, nejakou takou, som povedal, budovou mramorovou, ktorá odpudzuje, ale priťahovala, bolo pootvárať do všetkých strán. A budeme sa snažiť si vytvoriť príjemný večer. To prvé stretnutie, dnešné stretnutie, bude prekvapujúco o peniazoch, ktoré s ničím nesúvisia. Mám tu dvoch hostí, od ktorých ma bude teda mimoriadne zaujímať, čo si o tom myslia. Riaditeľ činohry Slovenského národného divadla Roman Polák. Dobrý večer. A
samotný šéf jednej veľkej banky na Slovensku, šéf Tatra banky Igor Vida. A keďže tu je také osobné prostredie a také troška intimné, tak budem sa snažiť dávať také skôr osobnejšie otázky, než nejaké filozofické všeobecné. Dobre? Tak prvá otázka, čo sa týka peňazí, sa hovorí, že peniaze, taký filozof to hovorí, že peniaze sú koreňom mnohého alebo dokonca všetkého zla. Tak osobne, aké zlo spôsobili peniaze v živote Romana Polaka? Tak zlo, to je strašne ťažká, široká otázka. Zlo? Neviem na to odpovedať, zaskočil si ma. Nedostatok peňazí samozrejme vytvára v človeku zlú náladu, frustráciu, ale ja by som to nazval zlom. Vyslovene zlo ako také, tak neviem pomenovať niečo, čo by som mal povedať, že to bolo to zlo. Ono vytvára v spoločnosti zlo. Práve nedostatok peňazí v istých vrstvách, prípadne nejaké nerovnovážne rozdelenie peniazy v spoločnosti. To vytvára spoločenské zlo a to môžem takto pomenovať. A čo sa týka mňa osobne, tak peniaze vo mne zlo nevytvorili. Podľa mňa vytvorili a hneď sa opýtam, hneď ťa poviem v čom. Igor Vida? Ja naozaj neviem. V prvom rade peniaze, ja ich vnímam ako prostriedok a keďže ich vnímam ako prostriedok, nie ako cieľ, tak nevnímam, že by nejaké zlo, teda aspoň možno zvonku niečo je vypozorované, ja už som zatiaľ vrkadlo nezbadal, myslím, že to je strašné. No, tak obidvom vám pomôžem. Roman Polak, tak skúsim takýto príklad. Keďže sme všetci ľudia so svojimi sklonmi a so svojimi vášňami a so svojimi tienistými stránkami, tak občas uprednostníme peniaze pred niečím iným, čo by sme mali uprednostniť. To je taká všeobecná zatiaľ definícia. No tak, ty si šéf činohry Národného divadla. Teraz budem za zlého, čo sa týka divadla. Mnohí herci, keďže si chcú privyrobiť, pochopiteľne, tak hrajú v reklamách, v telenovelách, v rôznych seriáloch, čo znižuje nejak tak trocha aj v očiach verejnosti ich takú tú umeleckú možno až hodnotu. Že herec, ktorý v takých lacných veciach neúčinkuje, je tak trocha váženejší ako ten, ktorý účinkuje úplne všade a v každom rohu. No a to je to zlo v tvojom živote, že ty máš na starosti celú činohru vrátane tohto problému. Na to dokážem odpovedať. Samozrejme, že sa na to pozerá z dvoch pohľadov. Jeden pohľad je to, že sú to mladí ľudia mnohí, ktorí chcú mať byty, chcú nejakým spôsobom existovať a teda chcú si zariadiť rodiny a to sa netýka iba hercov, to sa týka väčšine mladých ľudí, lebo v takej spoločnosti žijeme, že vlastne začať samostatný život je veľký problém. To je jedna stránka mince. Takže istým spôsobom to môžu si každý z nich motivovať, prečo to robia. Druhá vec je to, čo im ja hovorím, že každý si vytvára imidž seba samého sám. Tí herci, ktorí nehrajú, ktorí sa izolujú od tohto sveta, od toho verejného konzumu, tak samozrejme, že na jednej strane sú možno menej známi, na druhej strane majú pridanú hodnotu. Každý si vytvára svoj imidž sám a mali sme práve takú diskusiu o tom, že ako zabrániť, aby bulvárni novinári prichádzali na naše tlačové konferencie, keď hovoríme o nejakej inscenácii, tak zväčša tam prídu tí novinári, ktorí sa nemôžu dostať k tým hercom a pod zámienkou, že sa idú pýtať, aký majú názor na Madame Bovary alebo na inú inscenáciu, sa ich pýtajú veci, na ktoré by im neodpovedali. Takže samozrejme, že tá popularita vytvára aj akýsi pre tých hercov akúsi pascu. Takže väčšina z nich mám pocit, že práca v divadle je pre nich akýsi očistec. Svojím spôsobom sa chcú očistiť od toho, čo robia kvôli peniazom. Taký mám pocit z väčšiny hercov či nohy. Samozrejme,
na to, aby herci sa stali skutočnými osobnostiami, ktoré sú rešpektované v spoločnosti, ktorí majú právo k niečomu zaujať názor a majú názor prehovoriť nejakým širším veciam spoločnosti, tak samozrejme tí herci si musia vytvoriť túto pozíciu svojou prácou a svojím správaním sa a svojím vlastným imidžom. Ešte poslanec, zazlievaš im to, že robia niečo kvôli peniazom? Ja nezazlievam nikomu, ja nie som nejaký diktátor. Ja robím s hercami, ktorí sú populárnejší, ktorí sú menej populárnejší. Pre mňa je podstatné, čo ten herec v konkrétnej inscenácii, akú má schopnosť ponoriť sa do problému, akú má schopnosť komunikovať, akú má schopnosť vidieť ten konkrétny problém, ktorý riešime. A ako je vlastne statočný v tej práci, ako je profesionál, aký má ľudský prístup k tomu. Takže to sú veci, ktoré sa mi zdajú podstatné. Igor Vita, zlo vo vašom živote, čo sa týka peňazí. Celá táto kríza ekonomická začala, respektíve jeden z jej koreňov hlavných je v takej nejakej chamtivosti a porušovaní pravidiel zo strany bankárov, respektíve ľudí, ktorí pracovali s financiami úplne na začiatku a súvisí to so všetkými tými umelými finančnými produktmi, ktoré už neboli kontrolované poriadne a tak. A z toho vznikol taký dojem, že bankári, to sú vlastne, to je koreň zla. Bankári, finančníci a tak, nie my, ktorí normálne pracujeme a chodíme do zamestnania, ale vy, ktorí nám na to dávate pôžičky, úvery, hypotéky. Teraz sa dokonca presadzuje taký názor, že mladí ľudia sú vlastne otroci, keďže si musia zobrať hypotéku na celoživotnú vlastne na byt a tým pádom vy, bankári, ich máte v rukách. No a to zlo teda je, že vo vašom takom imidži, že na bankárov sa za posledných 5 rokov pozerá ako na vinníkov toho všetkého, ako na chamtivcov. Cítite to? Isté. Ako ten politický a hlavne ten tlak verejnosti a tá verejná mienka nie je. Dokonca kolega mi hovoril, že počúvali sme popularitou na úrovni asi takého porno priemyslu. Ako bankári? Ako bankári. No to je vysoká popularita. Ja by som len rád na to reagoval. Áno. Krízu možno ani... Banky neboli prapôvodom krízy, ale urýchlili ju a možno zväčšili. Nie tým, že by porušovali pravidlá, ale tým, že robili hlúpe, nerozumné veci. A oni sa správali v rámci pravidel, ktoré vtedy platili. Dnes sú iné a to, čo bolo možné robiť v banke pred 10 rokmi a bolo normálne, dnes z dnešného pohľadu sa častokrát javí buď ako nerozumné, alebo dokonca aj neetické alebo nemorálne. Čiže ako to sa posúva všetko, proste to vnímanie. A čo sa týka mladých, ja si naopak myslím, že sám mám 2 hypotéky, takže viem, aké to je splácať úver. Vo vlastnej banke? Áno, áno. Takže tam zase tak veľa nehrozí, ne? Mám takisto, teda to je, pravidelne splácam a práve tie pravidelné splátky ja vnímam osobne ako možno závislosť, ale zdravú závislosť v tom, že keď sa to nepreženie, keď sa človek nezadlží príliš, to znamená, zlaté pravidlo je, že by nemalo dať viac ako štvrtinu platu na splátku mesačnú, celkovú, tak v takom prípade tá hypotéka zoštíhľuje. Tá dlžoba zoštíhľuje, lebo koľko ľudí by tie peniaze jednoducho minulo na rozličné veci. Takto si mladí ľudia zaobstarajú bývanie napríklad, majú nejakú istotu, majú sa o čo opreť, majú kde bývať, majú to svoje a splácajú na to banke späť proste požičané prostriedky. Zatiaľ, čo keby na to sporili, tak by im to trvalo veľa dlhšie.
A videl som koľkokrát, že jednoducho tá disciplína sporiť je oveľa nižšia ako disciplína splácať. A dokonca poznám známych aj v rodine kamarátov, ktorí svoje už dospelé deti nútili do toho, prosím ťa, zober si už hypotéku, kúp si byt, lebo takto rozflákaš všetky peniaze. Takže ono to, dá sa aj takto na to povedať. K tomu? Áno. Tak vyjadri sa k tomu, ako tiež pláca hypotéky. Už iba 4 roky, to znamená, že keď budem mať 60, tak si splatím dvojizbový byt, 50 metrov štvorcový, lebo som sa dovolil som si rozliesť sa, takže samozrejme, že môžem si za to sám. Ja si myslím, že sloboda, skutočná sloboda je možnosť výberu. Vy hovoríte o tom, že učia banky sporiť mladých ľudí, to je v poriadku, ale ja mám pocit, že v iných krajinách, hlavne v západných, mám ja výber, že si jednoducho kúpim lacný byt, veľmi lacný byt, alebo sa zadlžím a idem si budovať tú rodinu, že mám jednoducho možnosť výberu. Možnosť výberu v našej krajine v podstate nie je. Buď bývať u rodičov, alebo bývať na priváte, alebo sa rozhodnúť vytvoriť hypotéku. To znamená, že to je nezdravé prostredie. To znamená, že to učenie tých ľudí v spolahlivosti je istým spôsobom závislosť, ktorá je veľmi traumatizujúca a veľmi ovplyvňuje skutočný život ľudí. To je jedna vec, a ešte by som dokončil. Tie správanie bank, ja si myslím, že banky sú potrebné. Potrebné sú na to, aby vytvárali možnosti pre zmysluplné projekty podnikateľské a samozrejme aj vytvárali možnosť to, o čom hovoríme. Ale nemôže to byť iba jediná cesta. A nemôžu mať banky hlavne, jak by som to povedal, tak výborne premyslenú stratégiu, ktorá vlastne, akoby, jak by som to povedal, s krásnym úsmevom ľudí vháňa do toho otroctva. Poviem príklad, aby som teda nekecal len tak voľne. Jedna banka, nebudem ju menovať, ktorá má vložené nejaké peniaze, mi poslala kreditnú kartu. Ja som tú kreditnú kartu ani z toho papiera neodlepil. Nikde som to založil, nič som s tým účtom nerobil a začali mi chodiť SMS-ky, že ten účet, že mám tam dať 15 eur, potom, že je tam 0 eur, že nemusím dať. Oni ma vťahovali do tej hry. Nepovedalo sa mi to vtiahnuť, len mal som tých SMS-iek aspoň zo 15, zo 20, kým som mal čas ísť do tej banky a celý ten papier s tou nalepenou kartou som odovzdal tej pani, ktorá ma ešte 10 minút sa snažila presvedčať, že aké je to výhodné. A bola sklamaná, keď som jej povedal, ďakujem veľmi pekne, podpíšem nejaký papier, že nechcem to, čo s tými ako dárček poslať. To znamená, že toto je vlastne príklad takého, jak by som to povedal, takého diabolského vábenia podmedzi nás. Stávam sa podielnikom tejto hry. Máte nás, kde ste nás chceli mať, lebo musím na to teda. Toto tiež nebola Tatra banka, samozrejme. Nie, ale tak, jak som hovoril, banky prechádzajú vývojom. Tatra banka takisto robila zo začiatku veci, ktoré dnes by sme považovali za minimálne netransparentné voči klientovi a absolútne ich odmietané. Taký malý príklad bol, že my sme pred x rokmi klientom schvaľovali možnosť čerpania pôžičky priamo z účtu, tzv. Prečerpanie na účtu, to je možnosť ísť do minusu. A sme im to komunikovali vždy, že teda takúto možnosť majú. Ale každý mesiac, ale dali sme im tú možnosť, nepýtali sme sa ich. Hej. Dnes sa ich pýtame, veľmi otvorene, máš o toto záujem alebo nemáš o to záujem? Neposielame kartu hotovú, ale pýtame sa, chceš, aby sme ti poslali kartu? Má to takéto výhody, alebo nechceš. Čiže snažíme sa byť transparentní, že zďaleka nie sme takí, aký by sme podľa mňa mali byť, ale jednak aj to prostredie, jednak my sami sa učíme. Predsa trhová ekonomika u nás funguje 20 ročí aj niečo,
a väčšinou z toho funguje na princípe, kto si trhne viac a nie o tom, kto ponúkne viac. Takže učíme sa všetci a konec koncov to, že nie je veľká možnosť výberu, no áno, súhlasím. Vo Viedni je 60% bytov nájomných. Zďaleka ľudia si toľko nemusia požičiť, ale za 500, vo Viedni za 500, 600 eur, alebo za 300, alebo za 1000 si nájdu byt, v ktorom dokážu žiť a v ktorom môžu žiť 10 ročia pomaly. Tento trh u nás neexistuje. 90% nehnuteľností je vlastnených ich obyvateľmi. Čiže neexistuje nájomný trh, ktorý by bol konkurenciou hypotékam. Ale prosím vás, to je, skúste ísť do obchodu v Rakúsku, do potravín a zistíte, že napriek tomu, že to je pár kilometrov a že sme v Európskej únii a že máme euro, tak majú väčší výber kvalitnejších vecí. A idete ďalej do Francúzska, majú ešte väčší výber, ešte kvalitnejších vecí. Teraz hovoríme o potravinách. Čiže áno, raz to snáď bude, ale uvidíme, jak sa to bude vyvíjať. Ale ja nadväžem na to, čo Roman hovoril, respektíve to upresním takto, že ja keď si otvorím internet banking v Tatrabanke, tak furt tam na mňa vybehne taká vec, že nechceš ten bezúčelový úver, furt, tak už ma to otravuje, ale každý krát to je vo výške, neviem, 10 tisíc, 13 tisíc, 15 tisíc, ja nechcem, ale stále to musím odkliknúť, že nechcem, dajte mi s tým pokoj. No a teraz dobre, tak ja si ešte viem povedať, že nechcem. Ale asi to, čo Roman hovorí, je, že to troška útočí na, také, na takú slabosť ľudskú, že povedzme, že sú Vianoce, alebo sú nejaké nákupné veci, alebo nejaké obdobie. A človek, ktorý je troška menej zodpovedný, si povie, že keď je to bezúčelové a keď je to vlastne úplne nízky úrok, čo by som si to nezobral, hoci ináč by si to nemohol zobrať, ani by si to nedovolil. A teda, on teraz SMS-kuje na svoje oddelenie o pomoc. Hľadám SMS-ky, došli mi 4 SMS-ky za 2 dní od nebankovej finančnej skupiny, ktorá sa ani nepodpísala, o možnosti rýchleho, o rýchlej možnosti požičať si peniaze. Ako vy osobne, že si máte ho skrivať. Pričom nebankové sú oveľa agresívnejšie. No, ale teda to chcem, aby som to dokončil, že či tie banky a vôbec tieto, tento svet peňazí nevyužíva naše ľudské slabosti na to, čo túto umelec nazýva, že no také nenápadné zvábenie do takého, do stavu závislosti, musím povedať, do stavu závislosti. Určite, do určitej miery. To od vás není pekné. Není pekné. Takisto ako všetci iní obchodníci, ktorí dávajú zľavy, vianočné akcie, balíky, lojalitné karty. Všetci to robia. Všetci. A teraz si pozrieme na jednu vec. Existuje fáma, ktorá medzi ľuďmi je veľmi rozšírená, a mnohí z nej veria, že banky majú žiť z peňazí, ktoré sú im zverené a nemajú čo pýtať úroky. Respektíve nemajú čo pýtať poplatky. No, dnes banka, keď kúpi štátne dlhopisy Slovenska, tak za ne dostane 1,5% výnosu. Klientovi, od ktorého tie peniaze príjme, zaplatí podľa toho na obdobie od 0,5 do povedzme 0,7. Štátu z toho, čo príjmem od klienta, odvediem 0,4 špeciálnu bankovú daň. Čiže to, z čoho by sme kvázi mali zisk, alebo existovať, alebo žiť, je 0. Poplatky, neustála debata o tom, že sú príliš vysoké. Vysoké sa dá pomenovať len, keď sa povie voči čomu. A toto nikto nehovorí, ale sú vysoké. My vieme, že sú na úrovni priemeru až pod priemeru Európskej únie, kde sú dnes nielen vyspelé krajiny, samozrejme. Najvyššie poplatky sú v Taliansku, absolútne pre naše, z našeho pohľadu nenormálne vysoké, a my máme poplatky na úrovni nižšie ako v Čechách, na úrovni Polska, Maďarska, čiže žiadna nejaké veľké extrémy. Ale, čiže banka prijíma peniaze, z ktorých nevie zarobiť. Dnes pre banku jediná možnosť zarábať peniaze alebo tvoriť zisk
a za chvíľu sa dostanem k tomu, prečo musí tvoriť zisk. Tvoriť zisk je dať úver, kde mám nejakú maržu, ktorá kryje riziko spojené s tým úverom, že sa mi časť nevráti, samozrejme, a ktorá kryje náklady na požičanie si tej sumy. A zároveň teda môžeme nejaké poplatky, ktoré sú veľmi nepopulárne, lebo pýtať poplatok od klienta, ktorý dáva banke peniaze, je nenormálne, akurát, že všetky tie úkony musí niekto vykonať. Banka je neuveriteľne intenzívna činnosť, a kde je potrebná veľká manuálna práca. Väčšinou nie je tak manuálna ako duševná. Čiže dnes bankový sektor zamestnáva 19 000 ľudí. A naozaj sú potrební z mnohých dôvodov. Ale my musíme tvoriť zisk, lebo musíme mať kapitálom kryté tie úvery, ktoré poskytujeme. A ten kapitál dnes vieme tvoriť iba tak, že urobíme zisk a časť si necháme toho zisku. Nevyplatíme ho akcionárom. Lenže my keď vytvoríme dnes zisk, tak napríklad Tatra banka v tomto roku zaplatí daň zo zisku okolo 26-27 miliónov a okrem toho, či sme v zisku alebo nie, zaplatíme 32 miliónov na tzv. Špeciálnej bankovej dani. Čiže ten odliv zisku je obrovský a my niekde tie peniaze, my nemôžeme hospodáriť s nulou. Keď sme hospodárili s nulou, za rok, dva, tri nebudeme vedieť podporovať ekonomiku úvermi. A tie sú potrebné. Zatiaľ nikto nič lepšie nevymyslel. Čiže my musíme tvoriť zisk. A samozrejme, že ten tlak je veľký. O čo väčší je tlak na znižovanie poplatkov, o čo väčší je tlak na to, že na pôžičkách my, teda na pôžičkách od obyvateľstva alebo od firemných klientov nezarobíme nič, o to väčší tlak je požičiavať peniaze, dávať úvery. Takže môže sa stať, ale takisto ako v každom inom biznise, že dávame, máme akcie, ponúkame aktívne, nechceš, zober si, je to fajn. Ešte kým odpovie Roman, tak poviem takú vec, že toto znie síce pekne a tak, že asi áno, teda logické vysvetlenie, len poznáme ľudovú tvorivosť, ja teraz mám také položkaredé slovo. Poznáte taký termín, že nenažraná svinia? To je taký termín, ktorý keď si zadáte do Google, ináč toto Roman, ty asi nebudeš vedieť, keď do Google si do vyhľadávača dáte, že nenazvená svinia, a teraz, že vy, tak prvé, čo nájde, je, že Tatra banka. Je to tak, je to vďaka jednému žurnalistovi zo SME, ktorý napísal takýto. No, neviem, niekto to musí živiť. No, tak toľko k tomu, teda ľudovej slesnosti. Roman. Ja chcem reagovať preto, lebo nemyslím si, že táto diskusia má byť o tom, že či banky majú zmysel alebo nemajú zmysel. Zmysel určite majú. To znamená, že to o tom by sme nemali pochybovať a určite aj zmysel má zisk. Bez zisku nemôže byť v trhovom hospodárstve nič, takže to je axioma. Skôr mám problém s celkovou náladou spoločnosti za tých 20 rokov, ktorá tá nenažranosť, teraz nehovorím o Tatra banke, ale nenažranosť rôznych, nielen bank, ale aj mnohých iných hýbateľov trhu, vytvára, a možno, že nie je veľmi kontinuálne zmysluplná politika v rámci ekonomiky, vytvára to šialené napätie, ktoré začína byť v spoločnosti veľmi viditeľné. Tie nožnice sa veľmi otvárajú medzi tými bohatými chudobnými a my sme v situácii, kedy stačí iskra a môže vzniknúť niečo veľmi nepríjemné. Reakcia na toto napätie je mnohokrát takáto. Za komunizmu bolo lepšie, na čo máme tu ten kapitalizmus, my sme mali istoty. To znamená, že samotné objekty trhu vytvárajú náladu proti ich prirodzenej možnosti trhu svojim správaním. To znamená, že výsledkom toho je to, že akékoľvek podnikanie, my sa musíme asi vrátiť do neviem ktorého storočia, možno, že to nikdy nebolo, aj asi vytvárame ilúziu, že vlastne bez istej morálky nemôže existovať ekonomika, ktorá
udržateľná. Pretože ten kapitalizmus je iba možnosť. Máme iný kapitalizmus vo Švédsku, vo Fínsku, vo Švajčiarsku, v Rakúsku, či nie možno, že tie sa to dá nazvať kapitalizmus, aj keď myslím si, že kapitalizmus má byť v slobodnej a demokratickej spoločnosti a to je asi to najpodstatnejšie. Takže my si tu sami vytvárame podobu kapitalizmu. My všetci, tí, ktorí majú ekonomickú moc, politickú moc a možno, že aj my občania, aj my umelci, ktorí sme možno tými, že si necháme zaplatiť za tie rôzne veci a nehovoríme o problémoch spoločnosti, ktoré sú skutočne problémami. Takže nie je problém v bankách ako takých, nie je problém v podnikaní ako takom, ale je problém v tom, aby tento trh, náš slovenský a kapitalizmus dostal nejaké zmysluplné obrysy. Pred nejakým časom, asi pred 2-3 rokmi som sa rozprával s jedným podnikateľom, ktorý mal dosť peňazí, nemám veľa takých známych, ale jednoho mám. A on mi vtedy povedal niečo zaujímavé, že oni sa sami snažia vytvoriť takú tú spoločnosť podnikateľov, že tých nečestných vytlačia, že jednoducho je to ich ambícia. Tá ambícia zatiaľ nie je viditeľná, ale ak by bola, tak by to bolo skvelé. Pretože neexistuje nič iné, iba vytvoriť si tú morálku trhovej ekonomiky alebo demokratickej spoločnosti na základe nás všetkých. Asi tak by som to povedal, aj keď to je veľmi všeobecné, že nás všetkých. No to je zase také alibistické. No a ja tomu iba povedal, Roman, teraz proti otázku k tomu, čo si teraz povedal. Zase, že aby sme neboli zlí iba na bankárov, ale aj na umelcov. Že chceme od bankárov, respektíve od podnikateľov, firiem a tak, že aby boli v tomto zmysle zodpovední, aby videli aj celok, nielen ten svoj okamžitý zisk a preto, aby neboli za to, aby sa roztvárali tie nožnice, proste tak, aby bola nejaká stabilita spoločnosti a v konečnom dôsledku nezlyhal trh. No, tak toto sa pekne hovorí nám, ktorí sme na tej druhej strane voči týmto bankárom, podnikateľom, tak, ale veď to je presne to, že a my takí sme, že dobre, tak a herec, ktorý hraje úplne všade a v každej reklame a v každej telenovele a neviem čo, že veď to je ten istý postoj, že prečo to chceme od nich, keď to sami nemáme. Tak ten herec, ktorý hrá v každej reklame, tak to je to, čo som hovoril, ten si napísal svoj životopis a je ťažké v tom divadle, keď hrá nejakú charakterovú úlohu mu uveriť. No. Samozrejme. To znamená, ale to je vlastne slobodná vôľa každého človeka, ak sa rozhodne. Áno, ja len hovorím, že tento postoj je spoločný. Ja si myslím, že máš pravdu v tomto. Ja si myslím, že chyba je aj na našej strane a dosť výrazná, pretože vlastne, keď hovorím o divadle, nemôžem hovoriť za celé umenie, my sme jednoducho nedokázali za tých 20 rokov vytvoriť také inscenácie s takými živými témami, ktoré by rezonovali v spoločnosti. Vieme robiť divadla pre ľudí, aby sa zabavili, vieme robiť niečo, čo pôsobí umelecky a istá časť publika to ocení, ale vlastne minimum existuje tých inscenácií, aj keď ja by som vo svojej režiografii povedal, že toto malo byť o tom, toto malo byť o tom a malo to istý úspech a rozpráva o tom metaforách, ale teraz nie ide o to. My sme naozaj nevytvorili v spoločnosti taký tlak, aj morálny, aj nevytvorili sme si tie osobnosti, ktoré by boli rešpektované prirodzene svojou autoritou a svojím spôsobom života na to, aby sme mohli znervoznovať túto spoločnosť otázkami a istým zmysluplnou provokáciou. Takže áno, je to tak. My sme nenašli tie spoločenské témy, aby tí diváci vlastne cítili s nami, vedeli, že my rozprávame o témach, ktoré ich zaujímajú a že teda sme súčasťou istého boja o skultivovanie našej spoločnosti. A teda nenašli ste to preto, o čom hovoríme? Pre ten tlak peňazí, respektíve pre ten hlad po peniazoch? Tak nič nie je jednoznačné. No ale preto samozrejme, že ja sám viem o tom, že po tej, ako účastník
tej revolúcie, na ktorú mnohí politici zabudli, že bola, alebo respektíve ani nevšimli si, že bola, ten 89. rok. Tak ako účastníkom toho happeningu som bol a po tom happeningu som vlastne 10 rokov nerobil nič, iba 4 inscenácie do roka, aby som si zarobil. To znamená, aj keď to neboli televízne inscenácie, teda televízne seriály, tak áno, my sme všetci vošli do trhu a zrazu nás ten trh, ten, ktorý k nám prišiel, možno ten najmenej kultivovaný, možno ten lumpen trh, ten nás všetky zaskočil a sme v tom až po uši. Možno, že teraz je tých 20 rokov, aby sme sa spätne pozreli a prežili sme rôzne etapy, že čo to je za nami. Takže ja mám pocit, že divadlo musí vytvárať v sebe spoločenskú a umeleckú potrebu, ak to nie je teda zábavné divadlo. No, ak sa nám to nedarí, tak nie sme dobrí hráči v tomto trhu. Ale samozrejme, že treba povedať, to už teraz Igor, ale samozrejme, že treba povedať, že zase, aby som sa trocha zase zastal hercov, že no ale s tými platmi, ktoré majú v Národnom divadle, asi by tí charakteroví herci celkom neprežili, nie? Keby robili len to, či hej? Tak, jak majú záhradku, dokovajú si tam zemiačky a reťkovokú, no. Tak myslím, že... Myslím, že áno, tak to je zbytočné o tomto hovoriť, pretože to by iba vytvorilo. Ale to sú peniaze. No. Peniaze sú v porovnaní, my sme porovnateľní s Čechmi. Tam to ide čím ďalej horšie, ešte úplne povedané, aj v tých divadlách. Tak. Ešte našťastie som trošku aj rád, že som na Slovensku a už minimum robím v Čechách, lebo tam už to ide naozaj. Jeden režisér urobí inscenáciu, potom to urobí v troch divadlách. Tak nechcem to hovoriť vo všeobecnosti, ale ten trh tam veľmi intenzívne vlastne deformuje aj divadelnú scénu. Igor, to bola zaujímavá vec, čo Roman povedal, že vy, teraz nemyslím osobne, ale vy, finančníci, bankári a tak, tým svojim správaním vlastne v konečnom dôsledku ohrozujete trh, z ktorého žijete. Zaujímavé. Ja stále verím tomu, že ako v rodine deti, tak v Tatra banke zamestnanci, ktorých riadím, tak v spoločnosti my všetci sa správame podľa toho systému, ktorý tam je nastavený. A my ho nestanovujeme. Finančníci ani bankári nestanovujú systém. Áno, sú určité zase podložené, menej podložené konšpirácie o tom, že v podstate bankári ťahajú nitkami aj politikov, ale nie je to úplne tak, aspoň na svojom sítku nie. Ale ste hovorili o tom, že vidíme, ako keby sme všetci videli, že to nejde dobrým smerom a nikto nie, alebo nenašla sa osobnosť, ktorá by sa postavila a za ktorou by... Nie, jedno, ale teda také vlastne spoločenské tak. Možno je to aj pohodlnosťou, že to nemusí byť len tlakom peniazy, ale aj pohodlnosťou. Je pohodlnejšie čušať. A častokrát, bohužiaľ, ten systém je tak nastavený, že krikom aj spravodlivým, čo dosiahnete. Čiže je to, bohužiaľ, viac v rukách tých, ktorí vedú tento štát, ako tých, ktorí vedú tieto banky. No a to by som teraz ale spochybnil, teda nie slovenským príkladom, ale skôr takým európskym, že keď sa riešil problém teda Grécka, zadlženia a Írska, Portugalska a vlastne všetkých južných krajín, tak sa malo za to, že najlepšie riešenie bolo, keby sa to zosobnilo tým bankám, ktoré prehnane požičiavali a mali z toho veľký zisk a potom, keď bolo zle, tak to stali od nás všetkých. To si tie svinie nažrané inak mimochodom. No veď, no len v Google sa to zatiaľ neprevuje, ale ale teraz to, čo sa povedať je, že a vtedy, ja keď som sa aj rozprával s mnohými ľuďmi, ktorí do toho vidia, že počujete, že a prečo sa to vlastne neurobilo tak, nemyslím na Slovensku, ale v európskom meradle, že tie banky by, že im to bolo veľmi zosobnené, lebo však dlhé roky mali z toho zisk, tak prečo by teraz nemali mať stratu, respektíve niektorí by možno až mohli zbankrotovať. A jasné, že za tým sú ešte to, že keď zbankrotuje veľká banka, tak je z toho veľký problém pre zamestnanosť a všeličo. Ale ako jeden z hlavných argumentov mi tí rozumní ľudia hovorili, že no ale to žiaden politik, ani Merkelová, nepôjde proti Deutsche Bank alebo proti neviem komu, lebo, a teraz
Čo je to lebo? Lebo čo? Lebo by prišli obyčajní ľudia o peniaze. Ale to je jedna vec, že keby si úplne zbankrotovala velikánska banka, nejde o to, ale že to je jedno, nejaká miera... Ako náme skrachuje banka, to znamená, že prišla o svoj kapitál. Ak jej straty sú rádovo vyššie ako jej kapitál, tak ona nedokáže vyplatiť svojim vkladateľom ich vklady späť. A to sú väčšinou, na to doplatia bežní občania. No, toto by bolo, to je tá lepšia stránka toho príbehu. Tá horšia je, že sa to bankám nezosobnilo. Teraz nehovorím o tom, že mali všetky zbankrotovať. Ale zosobne by sa to malo určite. Ale že sa to nezosobnilo kvôli tomu, že v skutočnosti oni ťahajú tie nitky, nie že by neťahali. OK. Je to tak? Neviem, nepoznám reálie týchto trhov, ktoré dopadli tak, ako dopadli to. Či už Gréci, Španieli, Portugalci, Íri. Fakt je, že tam opäť tým, ako bol systém nastavený, napríklad v Španielsku, španielské banky mali predpísanú úrokovú sadzbu na hypotéky. Veľmi nízku. Štátom predpísal. No tak jasné, že boli tie hypotéky lacné a atraktívne. Tak ľudia si požičiavali o 106 a banky boli happy, dávali. A sa zistilo, že asi milión bytov, do ktorých nemá kto ísť. Že proste ako sa to prehrielo celé. Pretože to nie je problém developerov, že postavili milión bytov. Oni by ich nepostavili, keby to niekto nefinancoval. A tým by som trošku by som s tým polemizoval, s tými developermi. Pozrieme si tu tak tá... jak to nazvať, ten boom, čo tu bol, veď koľko tých bytov, ktoré prázdny. Sú tu postavené, sú prázdne. Ja som to nechápal vtedy, že ako oni si naozaj mysleli, že sem prídu Londýnčania vhodne investovať, aby si kúpili byt v Danube, alebo kdesi, že to je výborná investícia, aby chodili potom tu, aby mali blízko na Dambalet a na operu, to je rozumné. No, tak ano, to bolo kvôli národnému divadlu celého. Pardon, lebo ja ako nerozumiem logike týchto ľudí, ktorí majú milióny, stávajú mrakodrapy a oni to nestávajú ani tak, aby tam mohli urobiť priečky a z tých drahých bytov potom urobiť lacné byty pre ľudí, ktorí si to vôbec môžu dovoliť. Ako to je, to ja neviem potom, čo sú to ľudia, ako oni sú tí, ktorí majú peniaze, títo ľudia. To sú oni. Čo teraz vymyslia? No, tak budem, vymysleli. Lebo, áno, iste, ono sa to prehrialo. Ten boom v bytoch sa prehrial v Bratislave a ostali niekoľko, možno stoviek ich je prázdnych, ale to sú frcky, to vôbec nie je zaujímavé. Niekoľko developerov skrachovalo. Ani to nie je zaujímavé, pretože v podstate ten systém, ten trh ako taký ide ďalej. Dnes developeri začínajú stavať malé byty, malometrážne a tak ďalej. Ale zaujímavé je k tým Írom, lebo to bolo najviac Írov, čo kupovali bratislavské byty z tých zahraničných. Ja som sa stretol s prezidentom Írskej bankovej asociácie a bavili sme sa na túto tému, lebo v Írsku, čo sa stalo, bolo, že tam spadli ceny nehnuteľnosti na štvrtinu. Je oproti tomu, čo boli v tom búme. To je naozaj veľká bublina, to je obrovský problém a preto štát vstúpil a povedal, my garantujeme všetky vklady v bankách, pretože inak by to tie banky neustáli. Lebo ľudia by im jednoducho namiesto peniazy vrátili kľúčiky od bytov, berte si to a nesplatím vám 200-tisícovú hypotéku za byt, ktorý má hodnotu 50 alebo 70 tisíc. A som sa pýtal, prečo sa to stalo? A on mi povedal zaujímavú vec. Ja som si to teda nikdy neoveroval na internete ešte, lebo som to mal priamo, neho nemám dôvod to spochybňovať. Do roku 1922 Íri nesmeli vlastniť nehnuteľnosť. Nesmeli? Nesmeli. Ako občania Veľkej Británie, ako Británie. Až keď sa osamostatní, tak vznikla eufória vlastniť vlastnú nehnuteľnosť, mať majetok. Až taká, ktorá ich dohnala jednak do tej bubliny a do toho, že kupovali nehnuteľnosti po celom svete. Aj Bratislava. Lebo im to vychádzalo, že Európska únia, hlavné mesto, blízko Viedne, tie ceny pôjdu hore a tak ďalej.
Teda nie, že by sa tu chceli bývať, ale že to budú prenajímať. Áno, že to budú vlastniť a prenajímať, až to bude ako investíciu. Hej, to bol ten podnet. Čiže oni boli, vyloženie, tam hrala tá história a psychológia svojho. No, chcem to posunúť kúsok ďalej. A to si myslím, že je náš spoločný taký aj hriech. Asi to bolo do istej miery nevyhnutné, ale stále si myslím, že to bola chyba. Že od roku 89, ktorý tu hádam snáď si každý všimol a nikto to nespochybňuje, ale od toho roku až do dnes to stále je tak, že ako keby triumfovalo vo verejnej diskusii, triumfovali ekonomické veci. My sme tu furt rozprávali o reformách, ktoré boli dôležité. My sme tu stále rozprávali o Európskej únii, eure, o HDP, o raste alebo neraste, o kríze a tak. A vlastne sa aj na základe toho tak trocha volí, že keď niekto slúbil dvojnásobné platy, tak potom porazil Mečera, a keď zase niekto slúbil istoty, tak zase porazil toho, kto slúbil dvojnásobné platy. No. A že to celé je vlastne, my sme v takej psychóze, že ako keby svet bol o ekonomike, peniazoch a tak. A teraz by som sa zastal hercov a vôbec kultúry, že my sme za tých 20 rokov vlastne kultúra v širokom zmysle slova, teraz nemyslím iba divadlo a proste v tomto, ale že kultúra bola len taký prídavok, taká vec, že no však to nejako treba. No. Ale teda tá reforma dôchodková a tá reforma finančného trhu a neviem proste čo. A neviem, či náhodou teraz nežneme plody tohto, že oni sa tu trápia s rozpočtom a tí herci naozaj musia, keď chcú mať byt, tak musia v tých seriáloch hrať. Všetky kultúrne ustanovizne majú problémy. Ľudia ani až tak nechodia na také veci, lebo neviem, či ten náš hriech za tých 24 rokov nie je tento, že sme povýšili peniaze, o ktorých dneska hovoríme, nadovšetko. No a to ma zaujíma, že môže bankár povedať, že áno, nemali sme to urobiť? Môže, prečo? No lebo z toho žije. Ale ja nehovorím o tom, že nemajú existovať peniaze. Nie, o tom, čo hovorím. My z toho budeme žiť, aj keď ich nepovýšime na to všetko. A to lebo bez bank sa nedá, prosím? Rovnako, teda... No tak možno bude nie 19 tisíc, ale 15 tisíc bankárov na Slovensku, neviem. Ale každopádne, tak je to ako s demokraciou. Vieme veľmi dobre, že zďaleka nie je dokonalá, ale zatiaľ sme nič lepšie nevymysleli. Takisto aj s bankami. Jednoducho, keď sú peniaze, a všetky investície v spoločnosti sa merajú cez peniaze, výkony sa merajú cez peniaze, výkony štátov a všetko sa meria cez peniaze. Proste to je peniažný človek. Až úspešnosť človeka sa meria cez peniaze? To je individuálne. To je individuálne. Poznám ľudí, ktorí merajú podľa toho, poznám ľudí, ktorí merajú iných hodnot, ale to nám chcel povedať, že jednoducho bez bank to nepôjde. Čiže tie tu budú vždy. Či povýšime peniaze na nejakú úroveň, alebo ich ponížime a povieme, ale si, teda, sú dôležitejšie. Ale bolo to prehnané? Bol to prehnaný dôraz na ekonomiku? Viete, my stále nežijeme v normálnej stabilizovanej spoločnosti. My sme v 89. tak spomenuli, hodili jeden obrovský balvan do stojatej vody a ešte stále nás vlny obíjajú o breh. Takže... Čiže v tomto smysle to bolo trocha pochopiteľné, hej? Áno. Roman? Ja si myslím, že to je zásadná a základná otázka, že zmenou režimu sme sa všetci sústredili viac na tie peniaze a dôsledkom toho je to, že tu máme veľké chrámy konzumu, máme tu nádherné, takmer až antické chrámy, kde si môžeme všetko nakúpiť, kde môžeme ísť s rodinami na víkend, kde nás tam zabavia umelci pesničkami, medzi tým, ak ponúkajú tovar, kde keď neprší, je to výborné, kde sú hry pre deti. Keď prší, my môžeme, máme plno týchto palácov, ktoré sú bohato navštevované. Kdekoľvek pozrieme do televízii, všetko ide, tá, akoby tí ľudia, všetko je merané úspechom a merané peniazmi. My ako keby sme už nemali nič iné, ako, neviem, ako keby si ani predstaviť, že jednoducho normálny život
s tým, že niečo zarobím a potom sa venujem rodine a idem na výlet, že to je niečo, čo je možno väčší dar ako naháňanie sa za tým, aby som si zvyšil svoju stavovskú úroveň. My sme jednoducho po tej revolúcie tu vznikol, ale by to aj priznali niektorí vtedajší súdruhovia, ktorí sa zmenili na kapitalistov, že jednoducho my musíme teraz rýchlo zabezpečiť generácie našich rodín. A ono stále to tak vyzerá, že dostať sa ešte, kým to ide na tú druhú stranu rieky a zabezpečiť, aby naša rodina tu mohla fungovať ďalšie desiatky rokov a mali sme zabezpečené. To znamená, že tu neexistuje tomu nejaký zmysluplná prekážka. Cirkev, ktorá by mohla vytvárať hodnoty akoby kontrastné k tomu, tak bohužiaľ mám pocit, že je súčasťou trošku bohužiaľ tohto svetu a kde si po tej ceste zabudli na Krista aj na Boha. Ten sa kde si strátil. To znamená, že my umenie má problémy s vlastnou tiež existenciou a jednoducho nevytvárame si tie osobnosti, neexistuje tu. Naša spoločnosť momentálne je vyprahnutá morálne a v podstate dôsledkom tej vyprahnutosti je stav politiky, stav spoločnosti, v akej sme, akási nemožnosť vidieť niečo zmysluplné v budúcnosti a z toho prichádza nihilizmus, istým spôsobom skepsa a taký pocit, že všetko je dovolené. Teraz si dáme za chvíľku druhú pesničku od Andyho Violeta, ale ja mám ešte teda jednu otázku predtým na vás, tak začali sme osobnou, tak tento blok aj skončíme osobnou a potom bude ešte jeden taký 20-minútový blok. Keď hovoríme o tom, že nás nejakým spôsobom za tých 24 rokov pohltilo uvažovanie o trhu, ekonomike, neviem čo, a troška menej priestoru zostalo pre veľmi dôležité veci. Tak sa vás dôl chcem osobne pýtať, že tak úplne pikantné je to, čo sa týka, že šéf Tatra banky, že vy rozmýšľate o svojom osobnom živote aj o niečom inom ako o peniazoch? možno menej času, ako by som chcel, ale určite áno. Ja len môžem jednu ma napadlo, to, čo ste hovorili, ja plne s tým súhlasím, myslím si, že to asi nebude len špecifikum Slovenska. Mňa napadlo popri tom, ja som veľký fanúšik YouTube, vydali takú krásne CD-čko, veľmi dávno pop. A práve aj v rámci jednej pesničky tam spieva Bono, že vtiahli sme Krista do biznisu a dnes nevieme dostať nohu do dverí. Čiže zrejme to trápi viaceré spoločnosti, nielen Slovensko. Názov to viac, že tých peňazí máme menej, ak tí ostatní. No, to je rozdiel. Ale ja iste rozmýšľam dosť často, hlavne keď už teda nemusím pracovať, keď nie som v práci, keď som doma a najlepšie, keď už aj deti spia a mám chvíľku pre seba a zamýšľam sa nad vecami. Rozmýšľam nad tým, čo všetko by sa dalo, aké by to bolo jednoduchšie a krajšie, milšie a možno by sme boli šťastnejší a nenachádzam v sebe dostatok odvahy to urobiť. Zmeniť život. Až tak? Uh-huh. Až tak. Zmeniť život. Mám zo pár priateľov, ktorí to urobili, proste vypli, odišli, venovali sa, zmenili prostredie, rok sa venovali len rodine. Proste toto nejakým spôsobom jednak si možno nahováram, že to je tou zodpovednosťou, ktorá mi bola zverená, tak teraz to. Proste, ale možno je to aj lenivosťou a možno je to aj tým, že nemám tú odmenu. Roman Hlad, ty si šéfom činohry, čo zase znamená, že musíš mať plnú hlavu toho, či zoženieš rozpočet a tieto veci a či ty chcú zaplatíš a proste tak. S touto funkciou predpokladám, že ti ubudlo takého toho umeleckého sveta v duši, alebo nie? Tak ubudlo, samozrejme. Tak ja som si vytvoril taký projekt na 4 roky a verím, že nebudem mať žiadne problémy po 4 rokoch odísť a venovať sa režii.
ktorej sa venujem celý život, takže skôr to beriem ako akýsi pokus dať tomuto divadlu istý smer a nejaké zmysluplné témy. A nie som si istý, či sa to dá dlho vydržať, ak to má mať význam, tá funkcia. Takže, že by to mal robiť niekto, kto je plný energie a má nejaké nápady, takže samozrejme ten svet, v ktorom žijem teraz, je neporovnateľne zložitejší a vlastne to, keď režierujem, tak je to vlastne taký útek a radosť z toho, že som zase vo svete, ktorý mám rád. Zde všetko, čo som pýtal? Ešte neviem? Zabudem, ja už mám sklerózu, ja už mám dlhú roku. Je to všetko. A ešte som chcel povedať jeden bonmot, keď už hovorím o tých peniazoch a vôbec o tom, o tej kríze kapitalizmu a vôbec spoločnosti. Tak áno, máte pravdu, že tá kríza je všade vo svete, ale samozrejme v tých iných krajinách existuje istá tradícia, existuje komunitná spoločnosť, existujú rôzne isté páky, ktoré dokážu v tej krajine vytvoriť akúsi hierarchiu, aj keď samozrejme proti podvodníkom sa neubránia nikde, ani v Amerike, ani vo Švédsku, ani nikde. Ale vlastne ako nejaké mantinely sú v tých krajinách nastavené, u nás zatiaľ nie. Ale nechcem už hovoriť o tomto, lebo to už je také moralizovanie. Skôr si spomínam na jeden výrok, keď sme sa tešili po revolúcii nežnej, že už tu teda konečne máme slobodnú spoločnosť. Ja si pamätám na takého Černocha, ktorý tu študoval na nejaké vysoké školy, nejaké krčme. Sme sedeli a tak sme mali také tie euforické pocity. A on sa na nás pozrel a povedal, no takže vy sa tešíte, tešíte sa, ne? A viete o tom, že hroch je plný pijavíc, pribudne dáša a zduchne. Netušil som, že v 89. v tej krčme je taký prognostik, ktorý vedel prognozovať vývoj svetovej ekonomiky po zrušení tej železnej opony. Takže hroch zduchol. Alebo zduchne. Je chorý. Teraz si dáme pesničku, Andy si tu. Dobre, tak Andy si teraz jednu pesničku a potom máme ešte dve otázky a aj vy budete mať priestor na otázky. Takže Andy, poď. Skies. We are
okolo Hilarde, mám nové pokušenie, že ťa to bude môcť stále, lebo to je úplne príjemná vec, čo robíš. No, ja mám ešte dve otázky, ale ak máte niekto nejakú otázku alebo koment, alebo hocičo, tak sa teraz, ja sa musím ísť mimo tohto svetla, aby som vás videl. Je niekto, kto sa chce niečo opýtať? Kedy si povedal Lasica a Sačinský, že máme takú ulicu, kde je banka vedľa banky, a dneska je to pravda, že máme ulicu, kde je banka vedľa banky, a tie náklady, ktoré podľa mňa z toho plynú, že je strašne veľa pobočiek a tak ďalej, že či to nie je jeden z problémov, pre ktoré teda tie banky majú problémy financiami. Slovenský bankový sektor je zdravý, nie je veľmi komplikovaný, to znamená, napriek tomu, že sa to môže zdať inak, neponúka nejaké šialené, komplikované finančné schémy svojim klientom, tak ako mnohé iné banky v zahraničí. Viac menej ponúka ten štandardný biznis a ešte stále dokáže z neho tvoriť taký zisk, aby zabezpečil tú reprodukciu, ktorú potrebuje. Čiže, ale je fakt, že banky reagovali veľmi veľmi silno na fakt, ktorý prišiel v roku 2009, odkedy v podstate sa ekonomika prepadla, potom stagnovala. A banky odvtedy stagnujú, nerastú, biznisu nepribúda a preto prijali mnohé opatrenia, aby sa zoštíhlili. Čiže keď porovnáme počet pobočiek, počet zamestnancov, určite ich je dnes, odhadujem o 10% menej, ako ich bolo, možno aj viac, ako ich bolo v roku 2008. Ďakujem. Nejaké ďalšie otázky? Nech sa páči. Má niekto? No, ja by som sa rád opýtal, že na čo ste si brali tú hypotéku? Akože náhodný produkt? Že na čo? Teraz neviem, či mám podpovede ako šéf banky, vám poviem, to je bankové tajomstvo. Ale ako Igor vydáva, môžem povedať, že keď sme čakali tretie dieťa, tak sme zistili, že máme iba dve detské izby a potrebovali sme kúpiť väčší byt, takže vtedy sme si zobrali hypotéku. A tá druhá? Či iba jedna bola hypotéka? Áno, tá druhá... Správne. Tá druhá je takisto na byt, ktorý viac menej som bral ako investičnú príležitosť, nie ako zabezpečenie bývania. Máte írsky pôvod, alebo tak. Ešte nejaká otázka? Ja som sa chcel spýtať. Je? Nie? Tu vpredu. Je? Úplne vpredu? Ja som sa len chcel spýtať pána riaditeľa, že od akej banky dostal tú kreditnú kartu, lebo vy keď chcete dostať kreditnú kartu, s tým je teda dosť veľký problém, buď tam máte veľa peňazí, alebo ste dlhoročný klient tej banky a vtedy vám ju ponúkne. Myslím, že je to tá druhá možnosť ako tá prvá. A tú banku nebudem hovoriť, lebo teraz som na verejnom nejakom, teraz som, jak by sa to povedalo, som... Verejne činný. Verejne činný. Takže môžem vám to potom po skončení súkromne povedať, ale nebudem brať meno banky nadarmo. Tak je ešte jedna otázka? Je? Nech sa páči. Dobrý večer. Ja som vás prišla vypočuť si z východu, ďalekého východu, z Michaloviec. Aj keď to nebude celkom otázka, chcem sa poďakovať panu režisérovi Karpatského Trilera, že niečo také spustil na Slovensku, že ste sledovaní čítania. V podstate to korešponduje s tou témou financie a biznis a situácia na Slovensku. Takže veľa vďaka, verím, že prídete aj niekde do Košic, do Prešova. Keď to tu nebude vyzerať dovtedy ináč, lebo do februára máte, viem, že vypredané. A na pána riaditeľa som chcela povedať, že padlo tu niečo v tom zmysle, že akože banky, čo si ako keby najväčší nepriateľ. Moje poradie je iné. Ja si myslím, že na prvom mieste je to štát, na druhom mieste sú až banky, až potom poisťovne, takže buďte pokojní. Tak ja ďakujem, ale dúfam, že ste to videli, pretože tá povesť toho predstavenia bohužiaľ je trošku mierne, ak by som to povedala.
ten boom, ktorý vznikol, nebol môjim zámerom, ale bol zámerom urobiť predstavenie, ktoré o niečom hovorí. Keď ten boom vznikol, nebola to naša snaha vytvoriť takýto spôsob reklamy, veľmi nám pomohol jeden nemenovaný člen jednej skupiny. Takže vlastne my sa snažíme robiť to, o čom som hovoril, divadlo, ktoré je spoločenské a umelecky potrebné. Túto sezónu máme nazvanú ako sezóna hriechu, kde hovoríme o rôznych druhoch hriechu. Toto je hriech podnikateľsko, spoločensko-politický v karpatskom trilére, potom je hriech neverí v Madame Bovary a na konci celé tieto si potom budem robiť Budem Vrkovcov, čo je rozpad kapitalistickej rodiny oproti trhu, akoby divému, a na konci sezóny uzatvoríme túto sezónu projektom Desatora, kde chcem, aby 10 mladých režisérov urobilo malé predstavenia 20 minútové na tému Desatora, či im niečo týmto mladým ľuďom, ktorí sú rôzneho vyznania, ateisti a tak ďalej, či im vôbec niečo v dnešnej dobe hovoria tieto prikázania. Takže táto sezóna je pomenovaná ako sezóna hriechu a je to celé, by som to bral ako komplex toho celého. A som rád teda, že ten karpatský thriller má úspech, ale hlavne som rád, že u tých, ktorí to predstavenie videli. Ale som samozrejme rád, keď o tom hovoríte, že je to téma, ktorá ľudí zaujíma. Tak, je to... Dobre, ešte? Alebo... Pán riaditeľ neodpovedal. Nebola otázka. Neviem, či mám ostať kľudný, keď sme hneď za štátom, ale dobre. Pre bankárov je štát tiež nepriateľ? Nie, ako... Ja nemám rád také vyhranenie, že nepriateľ alebo niečo. Fakt je, že banky ako každý iný ekonomický subjekt proste v tom trhovom prostredí prosperujú alebo neprosperujú podľa toho, či prosperuje ekonomika alebo nie. A veľkú mieru na tom môžu mať práve aj politici, ale tí, ktorí riadia štát. Ja by som sa ešte vrátil k tomu, lebo mám taký pocit, že tá povesť toho predstavenia ako keby trošku akoby prevyšovala, možno, že prevyšuje očakávania. To nie je niečo, čo vyzýva vzbure. To je to predstavenie o tom, kam dospeje táto spoločnosť, keď tu bude klientelizmus, keď tu jednoducho verejné súťaže nebudú verejné, keď jednoducho tu bude korupcia na vysokej úrovni, keď jednoducho tu nebudú platiť pravidlá voľnej súťaže a keď celá tá voľná súťaž bude zdegenerovaná na rôznych úrovniach, tak vtedy hrozí veľký nepomer medzi tými bohatými ľuďmi a medzi tými chudobnými. A politika štátu je o tom, aby to vyrovnávala. A vyrovnať tento pomer je intenzívne a absolútne radikálne podporovať strednú triedu, malých podnikateľov. Pretože ja ako politik, pre mňa je samozrejme výhodnejšie dohodnúť sa s niekoľkými finančnými skupinami a s nejakým klubom podnikateľov a s tým sa dohodnem. A potom mám tých veľkých investorov, veľkých tých, čo zamestnávajú, a potom tých, ktorí sú závislí. Ale jedine množstvo drobných 10, 50, 200, 300 firiem, ktoré majú tieto zamestnancov, môžu vytvoriť demokraciu spoločnosti. Lebo to sú ťažko ovládateľní. Samozrejme, že štát sa bude snažiť vytvoriť združenie tých podnikateľov, cez nejaké združenia ich ovládať. Takže ten zápas o demokraciu je neustály. Ono si nemyslíme, že sme nejak vyhrali alebo niečo. To je na každej úrovni. Tu majú bankári isté problémy, každý z vás má nejaké iné problémy, ale to nevyrieši nejaký ten politik, ktorý veľa slúbuje, ale to vyrieši možno naozaj si uvedomenie, že sme občianská spoločnosť. No, len...
to je ten rozdiel medzi nami a tou inou spoločnosťou, že jednoducho tí ľudia boli vychovávaní v nejakom duchu. Ja mám malé deti, ja som patril do klubu UVS, že Polívka hovorí, že udelej si vnoučíka sám. Takže mám 4-ročnú a 8-ročnú dceru, tak ako sledujem to, ja teraz nehovorím, že by tí učitelia boli zlí alebo nejakí, ale na to, aby sa táto spoločnosť niekam pohla, to nemôže zrazu byť nejakým bičíkom zázračným. To je postupná práca na každej úrovni a na to, aby tá práca mohla fungovať prirodzeným spôsobom, na to treba, aby ten štát vytvoril na to podmienky. On to nemusí platiť všetko, ale vytvoriť podmienky. No a na to, aby vytváral podmienky na rozvoj malého podnikania, na to, aby vyvažovalo to malé podnikanie, to iné, to veľkopodnikanie, tak to by malo byť úlohou štátu, ktorý to myslí naozaj s demokraciou, s voľným trhom a s rozvojom spoločnosti vážne. No, ja mám ešte... Ja mám ešte dve otázky. Nádejný členovia, či nám je tak. Je tu príjemne a tak to má byť, ale nechcem sa vyhnúť ani vždycky každý mesiac, keď sa tu budeme takto stretávať, ani niečomu aktuálnemu, hoci je to aj nepríjemné. No tak teraz je aktuálny Kotleba. A teda nechcem to rozoberať, ale položím takúto otázku, ktorá vás asi prekvapí, ale skúste o tom zauvažiť. Myslíte si, že ten jeho úspech súvisí s peniazmi? Áno. No tak ja nadviažem na to, že ja neviem, veľakrát sa mi stávalo v Astorka, kde mi hovorili herci, že robíš zaujímavé inscenácie, trošku predbiehaš dobu. Že o 2 roky, keby si to urobil, bolo to dobré. A tu nejakou zhodou okolnosti ten Karpatský triel, ako keby si našiel tú dobu, a 2 týždne po premiére zvíťazil Kotleba. Vďaka tomu thrillera? Nie. Tak, on ten thriller vytvoril, hovorí o tom, že ak v tej spoločnosti nebude nádej na spravodlivosť, ak v tej spoločnosti nebude nádej, že bude fungovať spravodlivo trh, súdnictvo, keď vôbec, že tá spoločnosť bude mať istú spravodlivé nakoniec nie je, absolútna spravodlivé skôr možná nemožná, ale bude mať aspoň tú tendenciu, tak ak tú tendenciu nebude mať, tak potom nás čaká frustrovaná spoločnosť ľudí, ktorí budú voliť Kotlebov a iných extrémistov, pretože čakanie na riešenia sa nedá do nekonečna. Tí ľudia nakoniec nie sú hlúpi, aj keď si mnohí o tom myslia, že sú hlúpi, nakoniec prestanú veriť slovám, keď za tým nebudú činiť. Čiže súvisí to s peniazmi? Samozrejme, súvisí to s nedostatkom peňazí v istých regiónoch, v pocite nespravodlivosti, frustrácie, že tí ľudia nemajú kam odísť nejakým spôsobom, vytvoriť si aspoň ten základ zmysluplnej rodiny a tak ďalej. Tak ak tá šanca tu nie je, no tak potom tí ľudia začínajú samozrejme voliť extrém. Igor Vida? Myslím si tiež, že to súvisí s peniazmi, ale skôr si myslím, že to súvisí s peniazmi tak, že tí, ktorí mali šancu, mali príležitosť a mali dôveru, povýšili práve túto hodnotu nad všetko ostatné. A tým tú dôveru a šancu strátili. A presne, že proste ľudia volili nejakú alternatívu, niečo ako keď si máte vybrať z 2 ziel, vyberete si to menšie zlo. A aspoň myslia, že ste vybrali. Neviem, ja nie som politik ani politológ, ale určite to súvisí s peniazmi. Ale skôr si myslím v tej súvislosti, alebo z toho pohľadu, že tí, ktorí mali robiť službu a mali zobrať tú svoju funkciu ako naozaj službu tým, ktorým dali dôveru, ju zobrali ako nástroj na
tvorbu peňazí do vlastného vrecka. No, moja posledná otázka je, je zase osobná. Keď sa takto rozprávame o takýchto veciach aj v iných reláciách a na iných fórach, vždycky tak trocha je také riziko, že vznikne taký pocit, že vlastne sa nič nedá urobiť, lebo no čo my môžeme urobiť s veľkou bankou, teda my dvaja? Čo môžeme urobiť za... Nebyť v nej. Nebyť v nej, no. Čo môžeme, ale budeme zase v inej veľkej banky. Čo môžeme robiť s celou ekonomikou, čo môžeme robiť s peniazmi, čo môžeme robiť s morálkou spoločnosti, s hercami a tak. Čiže môžeme si tak povedať, že no tak je to zlé, poďme na pivo. No, a to je taký typický slovenský, taký fatalizmus troška. Ale teda chcem skočiť inak, že ja mám taký pocit, že najdôležitejšie a najkrajšie veci skoro by som až povedal, že nezávisia od peňazí. Skoro až tak by som išiel, že tuto, že Andy Hillard príde, zahrá dve pesničky, krásne pre mňa, a prečo to nič nestojí. To není, to nejsú tisíce eur a nepotrebuje tu mať svetelnú show a proste neviem čo, proste stačí, keď má čo, bijúce srdce. Nič viac nepotrebuje, jednu gitaru. Teraz poviem troška takú provokáciu, že rozpočet Činohry Národného divadla na to, aby mohol robiť nejaké krásne inscenácie, tak není horibilná vec. Na to stačí, aby túto generálny sponzor sa troška zamyslel a máte krásne inscenácie. Stačí jedno ľudské rozhodnutie. A rovnako naopak, že ak chce herec byť svedomím národa v niečom, v tom, o čom si hovoril, to není nemožné. Stačí, že nechce mať byt, neviem kde, v Eurovej, ale normálne. To není. A tú záhradku. A záhradku, čo to je. No. Čiže, to sa vás chcem vlastne opýtať, že vy žijete vo svete takých tých veľkých rozhodnutí a tak, a máte taký pocit, že veci sa nedajú meniť? Alebo iba veľmi postupne za 20 rokov? Alebo zdieľate tento môj troška provokatívny pocit, že v skutočnosti dnes, teraz tu môžeme všeličo zmeniť, každý z nás? No. Keby som nemal pocit, že sa nedá niečo meniť, tak by som nezobral túto funkciu, veď ako mne sa žilo dobre. Prežíval som si kdekade, ja nemám problémy s tým, tá funkcia není kvôli tomu, veď už som to raz 2 roky bol riaditeľom a som odišiel sám bez problémov, nedohodol som sa s generálnou riaditeľkou, tak som odišiel a nič sa nestalo, pokojne som žil ďalej. Takže keď som zobral tú funkciu, tak som asi to zobral kvôli tomu, že mám pocit, že sa možno dá niečo zmeniť v tomto divadle, že nájsť témy, ktoré by mohli byť zaujímavé. To vôbec nie je jednoduché, aby ste mali pocit. A vytvoriť to divadlo, lebo to divadlo je strašne akoby širokospektrálne. V Bratislave nie je 10 bulvárnych divadiel, alebo aspoň 5. Ja by som bol rád, keby boli, lebo tam potom ľudia idú s jasnou istotou, oni si zaplatia veľké peniaze, pretože vedia, že tam nehrozí žiadna myšlienka. To je legitimné. Ja si zaplatím, idem, po práci sa uvoľním, nehrozí mi myšlienka, ja nemám s tým žiadne problémy. No ale potom je to Národné divadlo, ktoré zrazu tým, že tu neexistuje táto škála divadiel, tak zrazu na jednej strane musí istým spôsobom sa pokúšať kultivovanie, vytvárať tie zábavné inscenácie, až potom po provokujúce inscenácie, po tie mainstreamové inscenácie a tak ďalej. To znamená, že tá úloha Národného divadla v tom prostredí, ktoré je, ja neviem, v Helsinkách je 40 divadiel, čo porovnateľné miesto je Bratislava. A tak možno, že to nie je potreba potom, možno, neviem. To znamená, že našou úlohou je pokúšať sa na jednej strane dať ľuďom zmysluplnú zábavu, kultivovanú, pokiaľ sa dá, a potom im dať veľké príbehy historické, ktoré nie sú historické, lebo sú súčasťou nášho sveta v metafore. Je to istá vzdelávacia funkcia, a potom vlastne vytvárať umenie a vytvárať inscenácie, ktoré sú akoby, poviem to takou komunistickou terminológiou, ktoré sú na pulze dňa. To sme tak strašne páči. Ja to chcem ešte udržať v tej osobnej rovine, Roman, a potom nie tam to isté Igorovi, že ale v tvojom živote tie najdôležitejšie veci týkajú sa peňazí? Ja si myslím, že nie, a
ale viete, no, kto sa tak dobre pozná? Ako človek sám seba najmenej pozná istým spôsobom. Skôr má pocit, že sa pozná. Ja, najdôležitejšie veci v mojom živote bola, teraz je to trápne, čo poviem, moje rodiny. Boli? Aj sú. To už samotná tá odpoveď je trošku protichodná. No a potom samozrejme moja práca, tak ja som žil vždy iba v divadle, no ja som sa niekedy vynoril, v Martine som žil 6 rokov, ja raz som tam robil divadlo, bol som tam dvakrát hore na holiach a niekedy som si všimol aj, že sú tam pekné hory okolo. Ako, ja žijem v umelom svete divadla, problémov a do toho divadla sa snažím, tak chodím niekedy do toho reálneho sveta, počúvam tak nenápadne, nemám tú empatiu v sebe, aby som si prisadol k niekomu, tak počúvam a snažím sa z toho reálneho života do toho zvláštneho sveta, ktorý vytvoril som nie ja, ale generácie dramatikov pred 100, pred 200 rokmi a hľadať také hry, ktoré hovoria o tom, že človek sa v podstate v tých základných veciach nemení, že jednoducho stále túži po láske alebo pomoci, že ho opantá zlo alebo sa pokúša o niečo zmysluplné. Ako to sú témy, ktoré prechádzajú stáročiami. A len ich treba nájsť správnu formu, ako to dať divákom. A toto je strašne zábavné, strašne zodpovedné a aj strašne seba zničujúce. Igor Vidal. Dajú sa zdanlivo nemeniteľné veci, v ktorých sa pohybujeme od HDP až po finančnú bilanciu bank. Dá sa na ne zabudnúť a žiť normálne? Áno, ja si... Dobre, je to môj život, preto mi nepripadá nenormálny. Ale samozrejme, že stretávam sa s týmito otázkami a riešim tieto otázky ďaleko viac ako 99,9% obyvateľov. Je to prirodzené, vyplýva to z toho, čo robím. Ale... Dá, ako napríklad, keď už hovoríme o tom návšteve divadla, to návšteve divadla s manželkou a dokonca so všetkými tromi deťmi sme veľmi častým návštevníkom divadla, lebo ho máme radi vo všetkých formách od všetkých scén. Takže snažíme sa a pre mňa je presne to, čo ste hovorili, pre mňa je skôr dôležité, aby moje deti žili normálny život. Aby oni nepociťovali nejakú formu určitej nadradenosti, lebo si žijeme lepšie ako väčšina, čo si uvedomujeme, alebo niečo, lebo majú novší model mobilu ako ostatní, alebo čokoľvek. Toto je pre mňa asi najdôležitejšie, aby z nich vyrastli normálni ľudia. Takže to, tam smerujeme odpoveď v tom, že či rozmýšľam nad inými vecami ako peniazmi a že čo ma naplňa, tak sú to tie deti a to, keď vidím, ako sa vyvíjajú a že sú z nich normálni, zatiaľ normálni ľudia. Šéf Tatravanky Igor Vida a generálny riaditeľ činohry Slovenského národného divadla Roman Polák. Ďakujem, že ste prišli.